Čaute ľudia, vítajte pri novej recenzii na kanále Dodo Reviews a dneska tu máme už trošku starší mobil, ale stále veľmi dobrý, Honor Magic 6 Pro. Tak sa poďme spoločne na ňo pozrieť. Prvé, čo si všimnete, je, že je to proste Huawei. Ten operačný systém, tie zaujímavé dizajny to tiež akože trochu Honor keby pobral od Huawei, ale hlavne toho operačného systému, všetko ako to tam vyzerá, ako to funguje, ako sa to používa, tak všetko proste vás smeruje k tomu, že máte Huawei. A je to vlastne aj preto, lebo tak to bolo nejaké dcérske spoločnosti, Honor s Huawei, že mali toho istého proste majiteľa. Potom, keď dostal Huawei ten ban od USA, tak sa ako keby oddelili, že už má Honor svojho vlastného majiteľa a mala by to byť vlastne akože proste odlišná firma od Huawei, ale si myslím, že to proste Huawei dobre vymyslel, že proste sa tam nejako dohodli, že Huawei bude v Číne hlavne a Honor bude ako keby Huawei v Európe, keďže oficiálne Huawei dostal ban. Takže dobre to vymysleli, ja som rád za to, akože že stále hovorím, že Huawei prinášal veľmi dobré a veľmi pokročilé mobily a stále sa snažil v niečom proste napredovať na rozdiel od ostatných značiek, takže som rád, že aspoň takýmto nejakýmto spôsobom sa podarilo Huawei udržať v Európe. Tak. Čo sa týka teda toho samotného mobilu, tak hneď na prvý pohľad vás určite zaujíma tento modul fotoaparát, ktorý je obrý, vystupuje z tela tak postupne, má taký zaujímavý proste kruh v nejakom takom oblom štvorci, no však vidíte sami, jak to vyzerá. A musím povedať, že akože je to niečo zaujímavé a stále hovorím, že niečo zaujímavé je proste zaujímavé, že nemám rád iPhony alebo Samsungy v tom, že majú proste 10 rokov taký istý dizajn. Takže sa mi páči, že sa experimentuje aj v tomto ohľade. Musím povedať, že je to zase veľké, strašne veľmi to vystupuje z tela. A zase dával som si to proste na nabíjačku bezdrôtovú, potom sa vám to tam nedá predať, lebo vám to tam zavadza do nejakého stoja v aute, vám to tam proste zavadza, že vo veľa situáciách vám tam ten modul zavadza, ešte už tam vidím, že to mám proste aj doškrabané trochu, ten rám zlatý, lebo proste na to sa to vždy ako keby položí ten mobil, pokiaľ nemáte na tom nejaký obal. Ale zase tak chápem, že tí výrobcovia sa snažia stále zlepšovať tie fotoaparáty a tým pádom čím väčší fotoaparát, tým lepší, takže potrebujú tamto miesto, potrebujú ho niekde získať. No a získavajú ho takto, neviem, akože je trochu to tam zavádza, ale tak asi musíte mať proste nejaký kompromis toho pohodlia používania, pokiaľ chcete mať proste špičkové fotoaparáty. Samotná tá farba a aj ten dizajn je podľa mňa veľmi pekný, pekne zladili tú zlatú, toto je nejaká taká fake koža by som povedal a skôr to pôsobí ako taký plast, je tam textúra, tá zelená je pekná farba, viac ľudia mi povedali, že sa im to páči, aj s tou zlatou to dobre hrá, aj samotný ten modul fotoaparátu, tak je tam nejaká taká textúra. Trochu vadia, že tie truly sú čierne, ale tak to musí byť čierne, aby tam proste sa dostávalo svetlo. Ale akože podľa mňa dizajnovo to je veľmi pekne spravený mobil. Jedine, že ten modul vystupuje proste viac ako by sa patrilo, ale hovorím, že to už je daň za tie dobré fotoaparáty, potom celkovo rám je zlatý. Môžem si rovno povedať, nájdeme, dole máme USB-C port so SIM slotom, takže slot na SIM kartu, SD karta tam není, ako som zvyknutý, bohužiaľ. A hore máme dokonca infraport, aj reproduktor druhý, dole máme prvý. Telefón sa dobre drží v ruke, lebo je zahnutý zo všetkých strán, je zaoblený a ten modul fotoaparátu, tak keby môžete si tam dať prst, takže keby nepadne vám, trochu v tomto aspoň je výhoda, že zabraňuje nejakému zošuchnutiu toho mobilu z ruky. A tak, čo sa týka displeja, displej je veľký, 6,8 palcový LTPO OLED panel, 120 Hz obnovovacia frekvencia, ten najvyšší jaz akože môže byť až 5000 nitov, ale to nie je na celej obrazovke, to je len proste na nejakých častiach. A pekný, ja som ho mal trochu poškodený, proste taký mobil som dostal, bohužiaľ. V tamtom výreze to by nemalo tak byť určite. Máte tu ten taký väčší výrez, lebo máte tam selfie kameru 50 megapixelovú
a potom tam máte TOF senzor a nejaké proste ďalšie senzory na odomýkanie tváre, zase niečo, čo Huawei už s tým začal a teda Honor s tým pokračuje, že majú veľmi dobré teda tieto na odomýkanie tváre, tento systém, takže na to sa určite dá spoľahnúť, funguje to dobre, ako vždy, len teda daň za to je ten väčší výrez, stále je menší ako pri iPhonech, väčšie ako pri Samsungoch, trošku mi to tam akože zavadza, ale tak na to si zvyknete. Čo už. Ale inak displejom som bol spokojný, úplne krásny displej, jasný, neviem čo by som mu vytkol. On je zaoblený zase akože hlavne z boku, čo niekomu nemusí vyhovovať, mne to vyhovovalo, dobre sa tam robia tie gestá, že chcete späť alebo tak. A s displejom som fakt nemal žiaden problém, takže proste špičkový displej vo všetkých smeroch. Čo sa týka ďalej výkonu, je tam Snapdragon 8 Gen 3. Teraz už je proste lepší, ale tak hovorím, že to je keby minuloročná vlajka. A 12 GB RAM a 512 GB interného úložiska. Tá rámka sa dá dokonca aj rozšíriť ešte proste 12 GB nejaký turbo RAM sa to volá, či ako. To je proste, že to zoberú z interného úložiska, to už poznáme, skoro na všetkých mobiloch to už je. Takže tým pádom ako viete dostať až 24 GB tej rámky. Nikde som nenašiel nastavenie, že aby som zmenil, že neviem, že či tých 12 GB tých turbo RAM viem proste nejako regulovať, že ste menej alebo viac, to som tam nenašiel. Takže to mi tam trochu chýbalo, ale teda máte tam výkonu až. Hovorím, to bol fakt veľmi rýchly mobil, veľmi dobre to vidno na sťahovaní aplikácií, že väčšinou keď máte nejaký starší mobil a stiahnete si aplikáciu, ona sa vám inštaluje a potom keď sa vám nainštaluje, naopak, ona sa vám proste sťahuje a potom keď sa vám dosťahuje, tak sa vám ešte chvíľu inštaluje do toho mobilu. Zavádza do toho proste operačného systému. A tuto to bolo v priebehu sekúnd, že v priebehu 2-3 sekúnd si to mal nainštalované. Neviem, na S22 Ultra, čo používam, tak tam už je starší mobil a tak pomalší. Tam to neviem, trvá 10-15 sekúnd, kým sa nejaká aplikácia nainštaluje. Toto bolo fakt v priebehu 3 sekúnd ste mali nainštalovanú tú aplikáciu, takže hovorím, že vynikajúci, proste rýchly a tiež nemám žiadne výhrady k tomuto, nepamätám si, že by mi niekedy sekol alebo niečo také sa stalo, takže určite som s týmto spokojný. Čo sa týka ešte akože softvéru, tak celkovo je tu, tak hovorím, veľmi podobný Huawei software, Magic OS sa to volá. Máte zase rozdelené proste upozornenia a ten ovládací panel, čo ja nie som to veľký fanúšik, ale postupne sa k tomu proste prechádza. A máte tam proste také veľké ten ovládací panel. Teraz novinka je nejaké AI, zase všetci pridávajú AI, takže Honor pridalo nejaké AI odporúčania. Tým pádom máte aj taký priečinok na domovskej obrazovke, kde vám to odporúča nejaké aplikácie na základe toho, aké používate, tak vám tam ich dá, aby ste ich proste vedeli čo najskôr sa k ním dostať. A to isté máte v tom ovládacom paneli, tak vám tam dáva nejaké dve najpoužívanejšie funkcie, čo používate. Akože ono je to dobré, ale väčšinou napríklad, neviem, použil som batérku, tak potom som ju tam mal, ale už som ju proste nechcel potom použiť, keď som ju už použil, už sa mi niečo iné hodilo, takže ono vám to tam ako keby dá tú aplikáciu, čo ste použili naposledy, ale vlastne niekedy nechcete to, čo ste použili naposledy, lebo už ste to použili a chcete použiť niečo iné, a takže ono ako keby nevie úplne predvídať, čo použijete, ale dá vám tam len to, čo ako keby naposledy používate, tak to vám tam dá, ale tak niekedy sa to hodí. A neviem, podobá sa to už aj na iPhone, ako hej, na iOS, ako to má iPhone spravené, ale tak to už poznáme. A čo sa týka ešte tých AI, tak neviem, je tam nejaký AI preklad, to som nepoužil, že nejako spravivé vám to vedelo prekladať, ale už nič viac, AI tam není. Potom akože na fotkách si viete skopírovať text a tak, ale to už dlho poznáme. Takže neviem, tuto tých AI funkcií nejako nie je veľa oproti Samsungu, alebo oproti Samsungu, ktorý sa na tom spravil dosť veľký marketing a tak toto jediné, s čím som sa akože tak najviac AI stretol, sú tie AI odporúčania, čo vám proste odporúča najpočítanejšie aplikácie, čo si myslím, že nie je úplne nič prevratné. Ale teda je to tu. Čo sa týka ďalej fotoaparátov, tak zase na to sa veľmi Honor zameriava, proste aj to vidíte, že to je jedna z hlavných výhod tohto mobilu, by mali byť tie fotoaparáty a teda sú tu tri.
Je tu 50 megapixelový hlavný, 50 megapixelový širokouholý a 180 megapixelový periskopický teleobjektív s 2,5 násobným zoomom len, bohužiaľ. A celkovo akože zase dobre fotia tie foťáky, ale nie vždy proste. Toto je, neviem, pri týchto Huawei Honoroch a tak, čo testujem, tak tam je to také zaujímavé, že ono vám to niekedy spraví úplne nádhernú fotku a potom ste takí, že ako vám to takú škaredú fotku vie na druhej strane spraviť. Takže hlavne je dobrý, proste fotí pekne, jasné farby, veľa detailov a tak. Sem tam sa stane, že dostanete také tmavšie farby, dosť prekontrastované, ale také sú tmavšie. A to je, na to sme úplne zvyknutí od Honor Huawei, proste od týchto značiek, že oni presne viem, že proste taký majú tón, že keby mi niekto tú fotku ukázal, tak proste viem povedať, že hej, toto bolo určite fotené na nejaký Honor alebo Huawei. Je to asi trochu bližšie realite ako Samsung, není to úplná realita, Samsung ich má také živé a také viac asi presaturované, ale mne sa to viac páči tie Samsungové. Hovorím, že tie od Honoru Huawei sú viac také tmavšie, hlavne keď fotíte akože za horšieho svetla vnútri, tak vtedy zvykne proste dať tie farby do takých odtieňov, čo sa mi nevždy páči. Ale potom keď fotíte vonku za pekného svetla alebo tak hej, hovorím, že veľmi pekné fotky viete dostať, aj portréty sú veľmi pekné, na to tam máte ten 2,5 násobný teleobjektív, to je akože vynikajúce na portréty, viem to spraviť pekný bokeh a všetko. Len tam hovorím, že je škoda, že je len 2,5 násobný, lebo je to vidno, že už keď začnete zoomovať, neviem, nad 5, alebo okolo 10, tak už keď sa na tú fotku pozrete, tak poviete, že už to bolo proste z teleobjektívu zobrané, že už to je nejaká približená, že nie je to úplne najlepšia kvalita. A to je škoda, lebo proste máte tam 180 megapixelov, však ho vidíte, že ten proste objektív zabera polku toho modulu obrovského, že je to fakt veľký, akože fyzicky veľký objektív. Ale proste škoda, že je len 2,5 násobný. A budete tam pri tých väčších zoomoch už vidieť nejaké tie kompromisy tej kvality. A to si myslím, že je trochu škoda. No. Ja by som skôr ocenil buď napríklad ešte jeden, ako to má Samsung, že má proste 3 a 10, alebo teraz dali, že 3 a 5 násobný. Že jeden na ten portrét a druhý na ten proste väčší zoom. Alebo neviem, spraviť ho nejaký kvalitnejší, lebo tie väčšie zoomy už nie sú úplne bezchybné. A ešte tam máte potom nejaký, tuto aj píše, že 100-násobný zoom, to sa asi je proste blbosť, nedá sa to používať, to už ani text neprečítate, akože na tom, však dávam tam nejaké fotky, ale fakt, to už je zlé, no. Ale môžem povedať, že niekedy je ten zoom dosť dobrý aj na to, že má len tá optickosť je len 2,5, tak vám vie spraviť akože pekné fotky, len hovorím, že škoda trochu tej kvality. A čo sa týka toho širokouhlého, tak ten sa mi zdal zase o dosť nekvalitnejší ako ten hlavný. Dosť skresluje, keďže proste širokouhlý, tak na bokoch to máte trošku také skreslené. A celkovo je tam menej detailov, ale tak na to sme asi zvyknutí. Trochu tie farby sú ešte také menej živé, čo je trochu škoda, lebo podľa mňa sa mohli aj s tým trochu pohrať. Ale niekedy aj z toho hlavného proste mi prišla tá fotka taká, neviem, nejako nezvládol veľmi tie svetlá, neviem, to osvetlenia celkovo, že nevyzeralo to dobre. Hovorím, niekedy úplne krásna fotka, kopa detailov, živá a tak, a niekedy to bolo také, že neviem. Takže podľa mňa by trochu trebalo popracovať ešte na tom softvéri, lebo ten hardware, akože tie snímače sú top, hej, top kvalita, 180 megapixelov, čo je už neskutočne veľa. Takže je jedine tam, no tak v tomto je asi Samsung iPhone trochu ďalej. A čo sa týka ešte jednej takej veci, čo mi vadila, je, že teraz to má dosť mobilov. Vlastne, že vy keď sa priblížite blízko k nejakej veci, tak ono vám to automaticky prepne do makromódu. Vtedy vlastne fotí väčšinou teda širokouhlým foťákom, lebo ten má menšiu ostracu vzdialenosť, viete prísť bližšie k tomu objektu. Ale tá fotka je o dosť nekvalitnejšia, ako som hovoril, lebo ten širokouhlý je bohužiaľ pri tomto Honore je o dosť nekvalitnejší, že vidno to. Takže, a to je škoda. No a pri väčšine sa to dá proste vypnúť, že vám tam vyskočí v rohu proste taká
taká ikonka, že makromo, to viete vypnúť a potom vám to už proste neprepína. Ale tu to bolo zaujímavé na tomto Honore, že aj keď som vypol túto možnosť tohto super makra, či ako sa to volá, tak on aj tak mi to prepínalo. A som bol taký, že chcem odfotiť proste zblízka peknú fotku na hlavný objektív, nechcem, aby mi to prepínalo proste na o dvakrát taký horší širokouhlý, ale nikde som to nevedel nájsť vypnúť, takže som sa tam s tým musel hrať, že ako ďaleko môže ísť, aby mi to ešte nepreplo. A toto mi akože dosť popravde vadilo, takže škoda, že neviem, nejako by to tiež trebalo softverovo vyriešiť tento problém. Ďalšia vec, s čím sa Honor akože chválí, je vlastne nejaký, neviem jak to nazývajú presne, ale že vie proste zachytiť fotku hýbajúceho sa objektu alebo človeka, že keď vyskočíte, tak on vám proste spraví tú fotku ako sa keby v lete. No to som skúšal, toto na lyžiach sme skákali či čo, tak tam to akože zachytilo dosť dobre, takže to sa dá, dá sa to tam aj, že automaticky sa nám to zapne. Zase s tým bol trochu problém, že potom sa mi nedalo približovať viac ako do 10 či čo, keďže som to tam mal zapnuté, tú funkciu, takže to ma tak opravovalo. Takže ten software je taký, že máte tam veľa funkcií a pri tom foťaku sa vám to automaticky zapína a nechcete ich vždy a potom vám to spôsobuje nejaké problémy, takže no, v tomto smere to nebolo vždy proste 100% spokojnosť s používaním. Tak, video je potom 4K 60 fps a to bolo zase pekné, akože to musím povedať, že to sa mi zdalo, že je dokonca aj krajšie ako z tohto Samsungu, čo väčšinou Samsungy majú veľmi pekné videá. Takže dá sa aj približovať, ale tam je tuším maximálne 10-násobné približenie pri tom videu. Počkajte, ja vám to poviem, aby som vám neklamal. Áno, 10, čo je akože trochu škoda, ale aj ho, keď pozerám, tak tých 10, a ešte vyzerá dosť dobre, no mohol dať trošku viac. Ale tak proste chvália sa 100-násobným približením do videa, aj tak dajú 10, no takže asi viete, že pokiaľ by sa malo zoomovať, aby to vyzeralo nejako normálne. Takže asi takto zafoťáč. No a ešte posledné, čo spomeniem, je baterka. Na to som sa popravde tešil, lebo čo som na internete pozeral, tak v tých posledných testoch batériek, tak Honor vychádzal jeden z najlepších mobilov, dokonca aj iPhone, ak sa nemýlim, prekonal v nejakých ohľadoch. Že tá výdrž bola vynikajúca, oni tam teraz zmenili nejakú technológiu tých batérií, že mali by byť kompaktnejšie, teda môžu dať väčšiu ako keby kapacitu tej batérie do menšieho tela. A tento mobil má 5600 mAh, čo je dosť, väčšinou mávajú tie vlajky tak 5000, maximálne 5500. A musím povedať, že prvé dni som bol taký, že wow, že to vydrží aj 2 dní. Ale potom, ako som ho začal proste používať intenzívnejšie a tak nabehol som do takého normálneho režimu, asi ako mobil používam, tak tie 2 dní mi už proste nikdy nedal ten mobil, že ráno som ho mal na tých 100, používal som ho akože dosť, ale tak ja mobil používam dosť, ale nepoužíval som ho nejako veľmi veľa zase. A ku koncu dňa mal takých 40, niekedy 30%, čo je také, že ďalší deň s tým nedáte celý. Takže zase sme sa nedostali nad tú čarovnú hranicu tých 2 dní, takže zase musím povedať, že je to tak jednodňový, maximálne 1,5, to by ste s tým dali asi. Čo je škoda, lebo som sa tešil, že ten Honor to dá, teda nedal. Takže keď ho chcete nabíjať v noci, keď ho nechcete nabíjať cez deň, tak je to jednodňový mobil. Ak vám nerobí problém nabíjať ho cez deň, tak je to 1,5, 1 až 3/4. Môžeme, akože to je už, že to tých 0% sa vám vybije. Ale 2 dní s ním asi pri bežnom používaní nedáte. Nabíjanie 80W drôtové, 66W bezdrôtové, čo je zase dosť, to bezdrôtové. Drôtové som teda otestoval, ale nebolo to asi nejaké extra rýchle, ale nebolo to nejaké extra pomalé, takže tak bežná rýchlosť toho nabíjania mi prišla. Takže tak, má to IP68, na to sme zvyknutí a ten infraport to je sranda, hej, keď máte čas sa s tým trošku pohrať, tak viete si tam dať proste všetky spotreby, čo sa dajú ovládať cez ovládač. Tak celkovo som to zhodnotil tak, že dobrý mobil, podľa mňa dosť pekný dizajnový kúsok, veľký, proste zbytočne veľký tento modul fotoaparátov a tie fotky nie vždy odpovedajú tým parametrom, takže niekedy by som čakal lepšie, ale teda pokiaľ chcete rýchly mobil,
s väčšinou veľmi dobrými fotkami a nejako sa vám pozdával ten Huawei predtým a už ste smutní, že už není tu, tak Honor vám ho určite nahradí a myslím si, že akože celkovo budete spokojní. No. Takže tak, keď sa vám video páčilo, dajte like, odber, prípadne komentár a vidíme sa pri nejakom ďalšom. Čaute.